Minulý rok jsme v dokumentu Tečkované příběhy zveřejnili váš příběh o tom, co se vám dělo po vakcinaci proti covidu. Nyní jste přišel svůj příběh sdílet i na seminář v Parlamentu České republiky. Proč jste se rozhodl přijet? Co vás motivovalo? Dobrý deň, prajem, ďakujem za túto krásnu otázku. Dôvod, prečo je pre mňa úplne jednoduchý. Preto, lebo tá očkovacia, neviem čo, to šialenstvo, ešte neskončilo. A ako tak pozorujem, tak sa to znovu keby prebúdza nenápadne a stále je dopyt, či už zo strany ľudí, ktorí buď, ja neviem, z akého dôvodu to proste chcú, alebo zo strany aj tých iných skupín ľudí, ktoré to vlastne motivačne ponúkajú, aj keď už nie na báze nejakého vynúcovania, ale od toho ďaleko nie sme. Takže pre mňa táto téma nie je skončená a naviac nastala u mňa veľmi veľká recidíva problémov a tak veľká, že proste som si povedal, to musí ísť von. Ľudia musia vedieť, aké riziká to zo sebou prináša. Takže chcem o tom hovoriť, budem o tom hovoriť, na to mám právo z zákona, v to verím. A verím si, že ľudia majú právo vedieť takéto príbehy, ktoré sú zo života, od ľudí, ktorí naozaj po vakcinácii proti covidu majú veľké problémy. Jaký je tedy váš aktuální zdravotní stav? Jak vám je? Aktuálne recidíva spôsobila to, že sa mi vlastne znanovo jakoby vyburcovali všetky neurologické problémy. Problémy, ktoré boli kardiologické, to znamená tam myokarditída, problémy so srdcom, vysoký tep, odpadávanie, v zmysle toho úplného omdletia, že nemáte vedomie, tie sme nejako vyliečili, ale problémy neurologické ostali a v poslednom období niekoľkých týždňov či mesiacov nastala obrovská recidíva, to znamená, aby ste mala predstavu, ako vyzerá trebársky môj záchvat, to je 3, 4, niekedy až 6 hodín v kuse krčov, ktoré sú podobné vizuálne záchvatom epileptika, ale to nie je epilepsia. To znamená, mám krče, sťahuje ma, krúti, padám na zem, podlamujú sa mi nohy, to znamená, strácam kontrolu, vedomú kontrolu nad svojím telom. Nie len kostrovým svalstvom, to znamená, že neviem treba stáť alebo hýbať rukami, nohami, ale strácam schopnosť niekedy aj dýchať, prehltať. V tej chvíli ma strašne bolí hlava, ide mi priam vybuchnúť, vidím dvojmo, mám závrate, skáče mi obraz a proste je to, ako by ste boli niekoľko hodín v nejakom takom delíriu, neschopní čohokoľvek, proste to neviete ovládať, to je mimo vás. Vy proste trpíte a dokonca strácam tam schopnosť aj artikulácie, čiže neviem vtedy ani hovoriť a miesto rozprávania z mojich úst vychádzajú rôzne pazúky, chrčanie, no toto je treba takýto náznak. Proste neviem, teraz toto. No a plus obrovské zabúdanie, ktoré je až také, že treba, keď sa aj teraz dohodneme na niečom, tak je celkom možné, že o 2 minúty ja neviem, že som vás stretol. Jaký vliv má tento váš zdravotní stav na váš život, na vaši rodinu, na vaši práci? Viete, ja už som aj začal pracovať, alebo teda chcel som, skúšal som to. Avšak to nejde. To znamená, moja schopnosť sa koncentrovať a podávať výkon, ako myslím pracovný, viac ako hodinu denne, to je tak maximum. Alebo ešte hodina a pol niekedy. Lebo pri rozmýšľaní mne proste nastáva, akože rozmýšľanie je jeden zo stimulov, ktorý spúšťa tieto procesy tých záchvatov. To znamená, moja kariéra momentálne je na bode mrazu, lebo vlastne nie som schopný pracovať. Dokonca vlastne teraz už čakám na formálne schválenie invalidného dôchodku. Co lékaři? Vědí si s tím vaším zdravotním stavem rady? Vědí, jak vás mají léčit? Po očkovaní sa v mojom mozgu čo udialo a keď náhodou mám takú noc, čo sa stáva dosť bežne, lebo treba ísť na WC, som v polospánku a zabudnem si masku nasadiť, tak sa ráno budím na to, že mám pocit, že ako by som doslova ako by som umieral, ako by som sa cítil proste úplne mŕtvý, nezvládny a vtedy, keď mi manželka meria ranné hodnoty, tak minule mi namerala tep 25, tlak 90/50, saturácia 88. Čiže kolabovalo celé telo, nekompenzovalo ničím. Takže tým pádom je to oveľa zhoršený stav. Tu na trebárs niektorí môžu reagovať, no vidíte, hej, pán Norsák, vy ste mal aj predtým problémy, takže nie je z očkovania. Pozor, to z očkovania práve že je, lebo tie problémy predtým boli zvládnuté a naviac ja hovorím jednu vec, ako je možné, že pacienta s takou diagnózou, s vážnym apnoe 3. stupňa ako ja, vôbec dovolil nejaký lekár zaočkovať. Veď to je na tomto chore.
No a teraz vlastne ja proste tým pádom mám ten život ovplyvnený tak, že vlastne vďaka tomu, že mám úžasnú manželku a syna a perfektnú podporu rodiny, tak to dokážem zvládať, lebo oni už vedia, že kedy to nám prichádza a vedia, že čo majú robiť, lebo veľakrát treba sa zaseknem v kuchyni, sedím a neviem sa hýbať. Normálne sedím a neviem ani hovoriť, neviem pohnúť svalom. Trvá to pár sekúnd, minút, aj dlhšie, 15 minút. Alebo zrazu neviem chodiť, hej? Alebo mám také krče, že proste normálne ja mávam svalovicu na bruchu, čo proste ma stále akože sťahuje v žalúdku a tak ďalej. Takže vlastne život mám úplne rozbitý, je na ruby a v podstate ja nie som schopný, ja to poviem za seba na báze mojich skúseností, nie som ani schopný samostatného existovania. Potrebujem niekoho okolo seba, aj teraz tu nie som sám, to by som nezvládol, potrebujem podporu, potrebujem odviesť, doviesť, lebo to proste nejde. A aj dneska na raňajkách som si nabral tanier s jedlom, a už ten tanier skoro z tej ruky letel. To proste vám zrazu zapne, ruku vyšvihne a to ja nekontrolujem. To sú proste také zvláštne krčové, kolapsové stavy, ktoré sú absolútne neprirodzené a ku podivu ľudia na ne reagujú, že tu sú psychické problémy, nejaký blázon, ale nie. Toto sú problémy neurologické, lebo sme zistili aj spúšťače, to znamená treba zblikavé svetlo, určité zvuky. Hej. Bol som synovi na promóciách, no tam som myslel, že zomrem. Keď začali hrať tú pieseň Gaudeamus Igitur, no tá frekvencia proste spustila vo mne brutálne krče a už som tam proste padal, ľudia pozerali, čo je, a ja som nevedel som ani dýchať. Takže toto je môj život teraz. A každý deň je v podstate o tom, že neviem, čo bude. Sú chvíle, keď viem aj treba trošku behať. Ku podivu, keď bežím a mám kardiozáťaž, tak mi je kvázi ako tak dobre. To mi aj povedala pani doktorka kardiologička, lebo moje srdiečko, keď má tú kardiozáťaž, tak proste ten režim je lepší. A vtedy mi aj lepšie prekrví vlastne celé telo. Takže vlastne, keď som schopný, čo teda nie som vždy, lebo tie krče niekedy, alebo tie padania prídu, tak vlastne ja nemôžem v tom stave ísť ani von, vyniesť smeti, lebo neviem, či prídem ku košom vôbec, hej. Ale sú chvíle, keď viem proste normálne výjsť von, aj si nejakú prechádzku rýchlym tempom, ale to záleží naozaj od toho, že aký je deň, aké mám pocity, čo ako bolo. Ti lékaři, kteří vás naočkovali, věděli, že trpíte apnoe 3. stupně? Každý. A špeciálne, dobre hovoríte, tí lekári, ktorí ma očkovali, dôkladne som každému vysvetlil každú moju diagnózu, nielen to apnoe. To znamená, ja som tam prišiel s kartou, keby chceli, mohli vidieť, nechceli. Prišiel som proste aj s tými ďalšími papierami, čo boli čerstvejšie, ale každému som vysvetlil, aké mám problémy, pretože viem, že anamnéza je veľmi dôležitá. A keďže som vlastne študoval biomedicínu a tým pádom mám trošku vzdelanie aj z toho lekárskeho prostredia, lebo pár semestrov bol na medicíne, na Univerzite medicíny v Brne, tak viem, že anamnéza je pre lekára základ. Na báze nej potom vie identifikovať nejaké potenciálne problémy, nejaké hrozby. Avšak títo lekári, ktorí očkovali, to brali proste ako strojovú vec. Ďalší zoberiem pých, ďalší zoberiem, dobre, povedzte, dobre, bum, bum, hej. To znamená, každého som naozaj dôkladne oboznámil. A špeciálne s tým spánkovým apnoe, pretože keďže ja mám ten 3. stupeň tzv. Centrálne, to znamená, že bolo spôsobované aj problémami obštrukčnými, to sa riešilo ale operáciami, mám niekoľko plastík vlastne dýchatých ciest, čo bolo náročné, ale sa zvládlo. Ale centrálne znamená, že je to aj z mozgu. To znamená, že bol poškodený mozog a on to celé robí. No a viete, keď je proste problém v mozgu, nejaká experimentálna vakcína, ktorá má bohviaké účinky, tak to človek povie. No a ja nemôžem za to, že lekár, ktorý ma očkoval, bol buď nekvalifikovaný, alebo neschopný pochopiť, že to je nebezpečná vec, v mojom prípade, keď sa možno bude vyhovárať, že nemali informácie, ale to je môj problém. Ja som predsa zákazník, ja som pacient. To je povinnosť lekára, podľa mňa, sa dôsledne oboznámiť s tým, čo robí. Lebo treba, podľa toho, čo som čítal aj v tej dobe, čo vlastne Európsky parlament mal tú rezolúciu, tak tí, ktorí očkovali, boli povinní dôkladne sa oboznámiť s anamnézou pacienta, mali dôkladne vysvetliť pacientovi aj riziká a prípadne, čo sa môže stať, keby.
Avšak nejaký z týchto lekárov, ktorí ma očkovali, toto neurobil. S výnimkou jednej lekárky, ktorá svojím spôsobom podľa mňa je tiež zodpovedná a možno ešte viac za môj zdravotný stav. To je lekárka, ktorá ma síce neočkovala, ale bola svedkom môjho prvého očkovania a hlavne toho kolapsu. Ako viete z videa, po prvej vakcíne som do 5 minút zrazu začal mať také divné pocity, horúco v hlave, tma a odpadol som do úplného bezvedomia. Museli ma kriesiť. Ku podivu mi nedali vôbec nejaký doklad o tejto reakcii, čo podľa mňa mali, ale neboli ochotní. Avšak ma tam jedna lekárka kriesila, ktorá ku podivu bola potom vlastne lekárkou, ktorá bola očkovacou lekárkou na mojom druhom termíne, na ktorý som prišiel. Tam som prišiel preto, lebo to stále bolo z môjho pohľadu povinné, tak som tam proste prišiel a som sa išiel akože poradiť, či áno alebo nie. A ona vtedy povedala, že mňa nezaočkuje, lebo si pamätá moje reakcie, veď ma kriesila. Hovorím, výborne, to je v poriadku. Tak si to prosím písomne a dajte mi tú kontraindikáciu, čo už vtedy aj mohli a mali dávať. Odmietla. Nebola ochotná mi to potvrdiť a nebola ochotná ma ani pichnúť. Nakoniec to tak vyznelo, že mala pocit, že som pre ňu hrozbou, tak normálne na mňa ešte aj SBS-ku pomaly volala. Takže ma nepichla a odišiel som. Potom som nejakým ďalším spôsobom zázrakom, neviem ani ako, nepamätám sa dostal na o 2 týždne k ďalšiemu lekárovi na druhé očkovanie. Táto lekárka z okolností bola tiež v tej miestnosti, ale vôbec sa ma nezastala a neupozorňovala toho druhého lekára, že tohto by si nemal očkovať. Bola ticho, pozerala sa na mňa, no a tento druhý lekár, ktorému som dôsledne oboznámil, že mám takúto anamnézu, plus som tam skolaboval, táto ma kriesila. Jeho reakcia bola, wow, to je perfektné, vy ste optimálny pacient, vy máte také diagnózy, že vám to treba, to je perfektné, ideme, bum, a pichol to do mňa. A po tomto pichnutí, keď som bol v šoku, lebo to nebola že normálna komunikácia, že idem vás pichnúť, poďte, ale bum. No, takže ja som vás teraz pichol a aby som bol krytý a ja, tu sú papieriky a prosím, podpíšte ich. Podotýkam, nepodpisoval som to pri plnom vedomí, lebo som bol v šoku z toho celého diania. Takže vlastne Takže jste informovaný souhlas podepisoval, až když jste měl vakcínu aplikovanou? Áno. A vlastne pod nátlakom. A podotýkam, tú prvú vakcínu som síce odovzdal papier, ale ja som ho preškrtol a napísal som tam svoje vyjadrenie, že nesúhlasím s tým, že je to blablabla. Čiže nepodpísal som to, čo oni chceli. To znamená, lekári nemajú v rukách odo mňa nejaký súhlas. Pokusil jste se žádat oficiální cestou o odškodnění? Dobrá otázka. Takto. Ja som na radu doktora Weissa, právnika, urobil kroky, ktoré mi odporučil. To znamená, podal som podnety na úrad pre dohľad nad lekárskou starostlivosťou, kde som proste namietal správnosť postupu prvého lekára, čo ma očkoval, tej lekárky, ktorá ma vlastne nechcela očkovať, ani mi nechcela papier, a toho, čo ma očkoval ako druhý lekár. Taktiež som podal perfektne podrobné, rozsiahle tie nahlásenia vedľajších účinkov na ŠÚKL, Štátny ústav kontroly liečiv. No a všetko skončilo takým nejakým tichým zabudnutím. Dokonca z toho úradu pre ten dohľad nad tou starostlivosťou lekárskou ma svojím spôsobom poslali niekam. Že to si musím riešiť s ministerstvom zdravotníctva a blá, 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 a to je len môj názor a na týchto ľudí a také nejaké tie žvásty. Potom som chcel podať nejakú žalobu, ale to ešte bolo obdobie, keď to nebolo veľmi zmysluplné. Teraz po zmene vlády čakám na nejaký vhodnejší okamih, keď to bude mať nejaký predmetný význam. Ale každopádne chystám sa v tom smere podniknúť nejaké kroky, lebo ja som vlastne prišiel o nenormálne veľa peňazí kvôli strate zamestnania. Lebo vlastne nie som schopný pracovať, hej. To znamená, ja som teraz konkrétne už na invalidnom dôchodku. Áno. Chápete, v mojom veku športovec bývalý a dôchodca, invalid, nie je schopný fungovať, žiť. Můžete divákům přiblížit, jaká byla vaše profese? Čím jste se živil? Moja profesia bola, keď poviem v skratke, projektový manažment. Či už to bolo v roli toho manažera projektov, ktorý proste bol zodpovedný za dávku nejakého konkrétneho projektu v IT oblasti, alebo som bol, povedzme, riaditeľ tej celej kancelárie projekťákov, ktorý som manažoval a riadil, alebo som proste písal tie rôzne metodológie a rôzne interné smernice, alebo kaučoval a mentoroval ľudí. To znamená, som veľmi skúsený a vlastne, akože nielen skúsený, ale aj mám to rád v oblasti dodávania IT projektov po celom svete.
Hej, po celom svete podotýkam kvôli tomu, lebo vlastne ja hovorím anglicky a mám to rád. A táto choroba trebárs občas, a ešte aj teraz niekedy, spôsobuje to, že mám výpadky angličtiny. Ja hovorím anglicky perfektne, fluently, je jedno s kým. Hociaký národ, či to sú v Londýne Angličania alebo aký, lebo dodával som aj projekt pre úrad vlády v Londýne. To znamená, že asi anglicky viem, ale občas cvak a ja sedím a na tom kole tam sedia ľudia, že rozprávajú. Som doma, robím z domu, zavolám manželku, ty, Marienka, čo to tu? No, robíš. Aha. A oni hovoria anglicky. Aha. A nič, normálne tma. A potom o pár minút, cvak, je to naspäť. Toto je môj proste život. To znamená, že toto je moja práca. Našel jste si v této vaší situaci nějakou cestu, jak tyto stavy lépe zvládat? Tak dobre. Toto je veľmi dobrá otázka, pretože ja som vlastne bol v situácii, že ako ďalej. A obzvlášť, keď sa tá recidíva vrátila. To bolo pre mňa, ako keby ste ma prefackali. Istého času bol taký film, sa to volalo, že Prebudenie, po česky Probuzení, keď boli pacienti v nejakej zvláštnej chorobe, že vlastne boli úplne paralizovaní a nejaký lekár ich dostal na nejakých pár týždňov z toho vonku a boli normálni. A potom tí pacienti znovu ale upadali späť. A tí pacienti, ako sa tam upadali späť, tomu lekárovi vlastne vytýkali, že ich prebudil, lebo predtým už boli s tým zmierení a mohli zomrieť, ale tým, ako ich prebudil, tak nanovo upadali do niečoho, čo vedeli, že už nikdy nebude. Takže vlastne to bol podobný pocit, lebo aby ste rozumeli, v tom stave, keď sme to video robili, tak ja som mal vtedy normálne aj pocity zdravia. Dokázal som zabehnúť, a to si uvedomte, že mám 54 rokov a kilometr za 4,30. 4 minúty to sekúnd, hej. Dokázal som zabehnúť 5 kilometrov za nejakých 27 minút. No, ale potom sa to zhoršovalo a som znovu tam, kde predtým, že pomaly neprejdem ani 100 metrov, hej. Takže čo teraz treba nájsť? No a zistil som, že vlastne mi najlepšie fungujú, nech to teraz nevyznie namyslenie, ale keďže celý život vlastne robím karate a venujem sa qigongu, tai chi a týmto veciam, tak som si ako keby vymyslel nejakú vlastnú zostavu cvikov, tak vlastne toto robím. To znamená, denne cvičím svoje cviky. Volám to, že Iruji do, lebo Iruji akože Juraj po japonsky a do akože moja cesta, čiže akože moje cvičenia Jurajové, špeciálne pre mňa. To znamená, ja štandardne otužujem, to perfektne pomáha. Aj teraz treba, uvediem konkrétny príklad. Keď mám bolesť hlavy, tá bolesť hlavy sa nedá zastaviť ničím. Žiadnym liekom, ale studená sprcha, 5-10 minút, alebo studený kúpel, ľadový, paráda, to úplne zastaví. Potom také cvičenia na báz qigongu a tai chi, prípadne chôdza, trošku behu, alebo dýchové. Tie sú úplne perfektné. Dýchové cvičenia a meditácie momentálne so mnou robia zázraky. Oni jediné ma ešte vedia, ako tak vrátiť do normálu. Trebárs to ráno, keď som opisoval, že som mal ráno ten nízky tep, nízky tlak, toto, tak ja som nevedel, čo robiť. Hej, normálne panika a úplne som cítil, ako to tak padám, hej. A vtedy manželka hovorí, však urob čo vždycky. A ma zobrala a dotlačila ma do sprchy. Studená sprcha, po 5 minútach som cítil, ako telo zaplo, normálne hrialo a zrazu fungovalo. A potom pekne qigong, trošku techniky cvičenia z tohto štýlu, tamto, dýchové a o hodinku som bol ako keby naspäť. Problém je, že toto bohužiaľ nemá výdrž, že vám to vydrží v kúse celý deň, na niekoľko hodín. To znamená, ja denne strávim tréningom 3, 4, 5 hodín. Inak sa neviem pohnúť z miesta. Takže toto ma tam dalo. Ohľadne toho, ako budem žiť a zarábať, to ešte neviem. Možno budem to know-how ako nejaký tréner, coach ponúkať, ale to najskôr sa musím trošku stabilizovať. Teraz to je veľmi, veľmi ožehavé a neviem, koľko vydržím. Aj to sa ťažko takto povie. Chtěl byste něco vzkázat těm, kdo bezhlavě očkovali, bez ohledu na anamnézu pacienta? Áno. Veľmi rád som teda odkázal všetkým, najskôr teda poviem takto lekárom, a hlavne tým, ktorí nielenže očkovali, ale stále ešte očkujú a stále majú aj tendenciu očkovať. Hej. To znamená, že majú doslova potrebu to robiť vo vízii, že robia dobre. Mali by ste naozaj zvažovať, či to očkovanie je naozaj očkovaním ako takým, či je to v súlade s tým, čo vás v škole učili, čomu ste celé tie rokuce predtým verili, ako to proste bolo nastavené, aké boli pravidlá pre očkovacie tieto dávky. A hlavne by ste mali naozaj dbať na to, že ten pacient má nejakú anamnézu. Ja pripúšťam, že niekomu to neublíži,
Ale nezabúdajme, že to očkovanie vlastne bolo testovaním a veľa tých dávok bolo placebo. A pokiaľ mal dosť placebo, tak logicky nemal vedľajšie účinky. Takže zvažujte, komu čo picháte a hlavne je nevyhnutné, že musíte niesť plnú zodpovednosť. Nie, že vám niekto podpíše nejaký informovaný súhlas. Nie, ste lekári, ste platení z našich daní, odvodov a rôznych poplatkov navyše. To znamená, je vaša povinnosť byť zodpovedný voči nám pacientom a konať v náš prospech. Nie v prospech firiem, ktoré vám dávajú lieky na distribúciu, ale v prospech toho, kto je naozaj tým vašim zákazníkom a to sme my, pacienti. Takže to je odkaz pre lekárov. A odkaz pre ostatných, hlavne politikov, je ten, že proste vy nemáte právo svoj mandát prekračovať do úrovní, ktorým nerozumiete. A vy musíte hlavne naplňať to, čo ste slúbili v nejakých tých predvolebných neviem čom a vlastne pomáhať ľuďom, ktorí vás volili. A všetci ostatní, ktorí ste vlastne niekde na pol ceste a možno, že váhate, neváhate, alebo ste neočkovaní, poďme zabudnúť na to, kto je očkovaný, kto je neočkovaný. Prestaňme sa hádať, hašteriť. Nevytýkajme si navzájom, že to je tvoja chyba, to si priznaj a tak ďalej. Nie, červená čiara. Zabudnime na spory, buďme jednotní, nenechajme sa proste polarizovať tými zhora a buďme jednotní v tom, čo vlastne chceme. Chceme preto slobodnú vôľu, chceme demokraciu, chceme proste čo si pre naše deti zanechať. To znamená, v nejakom prípade, toto podľa mňa nebezpečné, podľa mňa minimálne pre mňa ľudí ako ja, nebezpečné očkovanie nemôže byť povinné a tí, ktorí spôsobili treba aj mne tieto problémy, budú musieť niesť za to následky. A štát, ktorý garantoval, aspoň tak to bolo tvrdené, že preberá zodpovednosť, by nás mal odškodniť. Takže za mňa je odkaz takýto. Zastavme to a presne ako v prvom videu, aj teraz to poviem, zastavme toto šialenstvo, ktoré má tendenciu znovu vzblknúť a znova sa šíriť. Buďme konečne normálni a nechajme to proste na lekárov, ktorí naozaj robia svoje povolanie ako poslanie.